chlapi z tej novej dediny ma nenechajú ani najesť, stihol som zjesť len pol chleba s krkovičkou a už sú pripravení. Všetko v poriadku? Prestupový listok. Je tam, lebo ste sa na to pýtali, či to musia platiť, že oni nechcú, ale musia. My nemáme na to. My na to nemáme. Rozhodca si to skontroluje, všetko je v poriadku, poprosím o foto. Majú foto, ale on tam nebol ten, čo bol pre ten papier, urobíme ešte jednu. A poprosím znova toho dôchodcu, aby sa prešiel. Nech sa viac náchodí, ako nabeha ten Peter dneska. Dúfam, že ešte vlád. No, neviem, či ste si dobre vybrali, chlapi. Dívaj sa, on nevie ani ako za to štáte. Peťo, to sa roztlača. Jak pomaly. Pomaly s tým plynom, kričia na teba chlapi. Ešte bečkám si chod napraviť spoj, u nás je taký zvyk. Aj pohode. Pretekári na miesta, pripravte sa. Pozor! Zatiaľ to není také zle, chlapi, poďme sa vedeme. Je nám ľúto, prvé miesto to nebude to ani druhé, ani tretie, ani štvrté, ale bude to zatiaľ prebežné 5. miesto, 15,94. 15,94 je výsledný.